Čo, Peťo, dneska máme? Dneska šachy. Tak poďme na to. Na zdravie. Enjoy culture. Enjoy. Tak poďme na tie deadlifty. Čau. Tak poviem vám tak, že celkom myslíte mŕtve dneska. Čo povieš, Peťo? Šachy išli lepšie. Aj šachy. No nič, není tam viacej závažia, takže musíme si pomôcť aj takto. No pain, no gain, jak sa hovorí. Lehké jak nic, vole. Easy. Šachy sú jednoduché. Na zdravie.